čo tu dnes vidíte, je deň otvorených dverí s folklórnym súborom Zubor. Robíme to každý rok zhruba v tomto čase. V podstate je to nácvik verejný s otvorenými dverami, aby sa každý mohol prísť pozrieť, čo súbor robí, ako cvičíme, máme tu kroje, dajú sa pozrieť, aké vlastne decká nosia kroje z rôznych oblastí a môžete si v reále pozrieť, ako vlastne súbor pracuje. A súbor Zubor bude mať teraz 68 rokov, tento rok v júni, čiže o 2 roky budeme slaviť 70 s podporou školy a všetci dúfame, že všetko dobre dopadne. A predovšetkým študenti, ktorí sú členmi súboru, dúfajú, že všetko pôjde ako má. Máme tu študentov predovšetkým z SPU, ale aj zo susednej Lukajevky. A ako môžete vidieť, súbor má teraz veľa členov, je nás vyše 50, už 52 členov, vo všetkých rozložkách, muzika, tanec, aj spev. Pracujeme a sme radi za možnosti, ktoré máme. Mám tu iba dievčenské kroje, lebo tie mám na starosti ako krojárka pre dievčatá. A toto je teda Rejdová, je to region Gamer. A pozostáva teda z lajbriku, teraz takej vestičky, všetky máme košele, potom máme sukňu, zásteru a na nohách máme obuté čižmy, tých sa najlepšie tancuje. Potom tu mám tento, to je Polosie, to je Horná Nitra, toto z okolia. Tiež mám trojský kroj, lebo to mám na starosti znova. Takisto sa skladá z blúzky, z vestičky, teraz lajblíka, zo sukne a zo zástery. Takisto máme obuté čičmy a ešte doplnky ako mašu alebo pačkované zápesky.